a jediná, jediná... Pravili už dávno. Dobrý podvečer, Prajem. Ďakujem za takýto, takýto milý úvod. A ja som sa rozhodol, že dnešná prezentácia bude bez slajdov. A verím, že bude o to intenzívnejšia a autentickejšia. Ja som sa rozhodol, že cieľom tejto prezentácie nebude vám prezentovať konkrétne detaily, ako decentralizovať svoj život do rôznych krajín, ako sa stať globálny a flexibilný, ale cieľom aj tejto prednášky je nejakým spôsobom vám vysvetliť alebo vysvetliť nejakú incentívu alebo motiváciu k tomu, aby ste začali uvažovať nad tým, že, že žijete v relatívne veľkej neslobode ktorú si doteraz možno väčšina z vás vôbec neuvedomuje a dokážete byť podstatne šťastnejší. A, takže cieľom je vyslovene spustiť nejaký myšlenkový tok vo vašich hlavách, aby ste si uvedomili, že to všetko okolo vás, to status quo, ktoré momentálne je, a ktoré vám príde úplne normálne a prírodzené, vôbec nie je normálne a prirodzené a dokážete byť podstatne slobodnejší, čo sa týka čo sa týka ekonomickej a nejakej osobnej slobody. A teraz skúsim vysvetliť, čo to status quo presne znamená. A trošku popíšem môj osobný príbeh, pretože ja som sa tiež vyvíjal vlastne rôznym spôsobom a veľa vecí mi dopinalo postupne a neskoro. A jedna z takých vecí bolo to, že som sa začal zamýšľať nad tým, že narodil som sa v tejto spoločnosti a teraz už len tým, že som sa narodil, tak bez toho, aby som si to dobrovoľne vybral. Mám veľké množstvo povinností. Ano? Keď tu už len tým, že žijem v Čechách alebo na Slovensku, teda momentálne tu už nemám rezidenciu, nežijem tu, ale už len tým, že žijete v Čechách napríklad, a, tak automaticky ste daňoví rezidenti, bez toho, aby ste s tým vôbec súhlasili. Ano? Začneš sa pýtať, z čoho vyplýva tá povinnosť platiť dane napríklad v Čechách. Ano? S tým, po vyplýva to z toho, že ste, po, že s tým, tým aktom narodenia ste podpísali nejakú spoločenskú zmluvu. Tú spoločenskú zmluvu síce nikto nikdy nevidel, ale tak je to argumentované a jednoducho je to nejaká demokratická väčšina, ktorá zvolila nejakých politikov, tí vynúcujú nejaké zákony a už len tým, že sa narodíte, tak tie zákony jednoducho musíte akceptovať a je úplne irrelevantné, či sa vám to páči alebo nie. A ja som sa stal voluntarista asi pred desiatimi rokmi. Voluntarizmus je nejaká filozofia, ktorá znamená, že myslím si, že všetky vzťahy medzi všetkými ľuďmi by mali byť vždy obojstranne dobrovoľné. A nielen, že, nie, nie že som taký klasický voluntarista, ale som extrémny voluntarista. A extrémny voluntarista znamená to, že nielen to, to, že si myslím, že všetky vzťahy medzi ľuďmi by mali byť obojstranne dobrovoľné, ale ja odmietam vzťahy, ktoré sú jednostranne vynúcované. A jednostranne vynúcovaný vzťah je medzi vami a štátom. Áno, to znamená, to znamená že uh, to je vzťah, ktorý ste si nikdy nevybrali a môžete akceptovať, že tým, že ste sa narodili do Českej republiky, tak jednoducho musíte akceptovať všetky podmienky, alebo to nemusíte akceptovať a v tom prípade sa uh, vrnete na rol do, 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 pozície nejakého extrémistu, ako ja, ktorý sa bude snažiť hľadať spôsoby, ako sa, ako sa vlastne týmto povinnostiam, vnuten, vnuteným povinnostiam, ktoré ste si nikdy nevybrali, a vyhnúť. Takže to, že som začal s tým globálnym oportunizmom a to, že som sa rozhodol rôzne aspekty môjho osobného aj nejakého firmného života, rozhodol decentralizovať do rôznych štátov celého sveta, vyplýva práve z toho, že som neakceptoval to, že tým, že moje telo vyjde z maternice mojej matky, tak automaticky sa stávam daňový rezident Slovenskej alebo Českej republiky so všetkými povinnosťami. Podobne som nikdy nesúhlasil s tým, že budem zo zákona platiť 14%, 14 zdravotné odvody z akéhokoľvek príjmu, napríklad z predaje kryptomien. Proste je strašne veľa vecí, s ktorými som sa vnútorne nikdy nestotožnil. Podobne, takže začal som sa zamýšľať nad takýmito vecami a prišlo mi to veľmi nespravili a neferové. A e, tiež som sa začal zamýšľať už len tým, že tým, že sa narodíte ako český občan, tak máte českú identitu, máte české občanstvo. Veľké množstvo ľudí na, na svete, napríklad v Afrike, keď sa narodia, tak sú občania nejakého afrického štátu a s africkým pasom a africkým pasom sa nikdy v živote nikam nedostanú. Takže začal som si uvedomovať, že len v závislosti od toho, kde sa človek narodí, tak uh, má nejaké privilegie alebo nemá nejaké privilegie. A prišlo mi strašne alibistické, že žijeme v spoločnosti, ktorá sa snaží nediskriminovať ľudí na základe náboženského presvedčenia, na základe politického presvedčenia, na základe pohľavia. Ale všetky štáty na svete diskriminujú ľudí na základe miesta narodenia. Nazývajú to vízová politika. Ano. A tiež mi to prišlo pone nesprávne a tiež som prišiel na to, že keď cestujem, tak v závislosti od toho, aké mám kartičky v peňaženke, tak do nejakej krajiny sa dostane alebo nedostanem a, a závisia mi od toho povinnosti alebo privilegia. A prišlo mi to zvláštne, že len podľa toho, kde, kde sa narodíte, tak máte úplne iné povinnosti a tak ďalej. A preto som začal uvažovať nad tým, či nie je možné vlastne byť viac flexibilný a globálny a rôzne tie povinnosti, ktoré mi vyplývajú len z toho, že som sa narodil na jednom území, decentralizovať alebo úplne sa tých povinností zbaviť. A začal som vymýšľať, akým spôsobom je to možné realizovať. A prišiel som na to, že... Do veľmi veľkej miery sa to dá spraviť a do veľkej miery sa môžete zbaviť ako platenia veľkého množstva daní, tak platenia zdravotných odvodov, ktoré ste si nevybrali a veľkého množstva povinností. Je, ešte som nespomenul veľmi dôležitú povinnosť, a to je brána povinnosť napríklad. Českí občania majú bránu povinnosť spojenú s občanstvom. To znamená, už len tým, že ste zdedili, v Čechách a na Slovensku v Európe sa dedí občanstvo po rodičoch, funguje tu princíp, ktorý sa volá citizenship by blood, v amerických štátoch, alebo v Amerike funguje princíp, ktorý sa volá citizenship by soul, kde občanstvo dedíte podľa miesta, kde sa narodíte. Takže len kvôli, kvôli tomu, že ste občanstvo zdedili od svojich vlastných rodičov, tak máte bránu povinnosť. Takže keď Rusko zautočí na Českú republiku, tak pôjdete bojovať a je úplne irrelevantné, či sa vám to páči, alebo nie. Na Slovensku máme branú povinnosť spojenú s trvalým pobytom. To znamená, že keď ste slovenské občania a zrušíte si trvalý pobyt, tak sa zbavíte branej povinnosti a nemusíte zbojovať. Áno? To je tiež ďalšia, ďalšia vec. A teraz otázka, z čoho vyplýva toho, tá povinnosť. Prečo nejaký štát by ma mal nútiť bojovať, obzvlášť keď som pacifista, obzvlášť keď sa s myšlenkom a konceptom štátov vôbec nestotožňuje. Áno, takže, to je, takže, takže týchto povinností je veľmi veľa a tým, že dokážete manipulovať s rezidenciou, daňovou rezidenciou, s občanstvom a tým, že si dokážete svoj biznis presunúť do nejakej vhodnej krajiny, dokážete získať extrémne veľkú slobodu. A prečo to hovorím na tejto krypto alebo bitcoin konferencii? Hovorím to preto, lebo bitcoin alebo kryptomeny je úžasný liberalizačný nástroj. Je to ten najsilnejší a najväčší liberalizačný nástroj, ktorý existuje. A vďaka Bitcoinu každý z vás dokáže byť globálny a flexibilný. A tým, že dokážete byť globálny a flexibilný, tak si výrazným spôsobom dokážete navýšiť osobnú slobodu. A nielen tú finančnú slobodu, ale akúkoľvek slobodu, keď si uvedomíte, že veľkú časť vášho osobného a aj firemného života dokážete decentralizovať do rôznych krajín. Takže toto je veľmi dôležité, aby ste si uvedomili že Bitcoin z vás robí terminátorov, ľudí, ktorí, ktorí, ktorí dokážu mať veľkú finančnú slobodu ktor a dokážu z vás spraviť globálnych a flexibilných ľudí a vďaka tomu váš život môžete decentralizovať do veľkého, veľkého množstva a štátov. Takže možno by som začal postupne, že ako nejakým spôsobom začať. Najskôr by som vysvetlil rozdiely medzi občianstvom, trvalým pobytom, a daňovou rezidenciou. Pretože je to smutné, ale väčšina ľudí nevidí rozdiel medzi týmito tromi základnými vecami. Čo je to občanstvo, ano? čo je to rezidencia? Občanstvo je relatívne nový koncept, alebo ktorý, ktorý, pred viac ako 150-200 rokmi neexistoval. A štáty mali veľkú potrebu, špeciálne, špeciálne, vlastne po prvej svetovej vojne sa zavedli pasy, pasy mali byť akože dočasné riešenie na kontrolu obyvateľstva, ale nakoniec vlastne štátom ten, ten, ten koncept tých pasov začal celkom vyhovať, pretože mohli lepšie kontrolovať obyvateľstvo a tie pasy máme doteraz. Áno, ale pred 150 rokmi bol relatívne dosť voľný pohyb obyvateľstva po celom svete. Teraz a, zo samotného občanstva, hej, doklad o občanstve je, je pas vám prakticky vyplývajú len povinnosti. Teda vyplývajú len privilegia, a nie povinnosti. Tá povinnosť, ktorú máte zviazanú, zviazanú s českým občanstvom, je tá braná povinnosť napríklad. A byste by ste boli americký občan, tak s vašim občanstvom je zviazaná povinnosť kdekoľvek deklarovať a platiť dane vlastne americkému daňovému úradu, a to nezávislo od toho, kde žijete. Našťastie v Čechách to tak nie je, pretože v Čechách daňová rezidencia závisí od miesta, kde žijete väčšinu času, respektíve od strediska životných záujmov, respektíve od toho, kde máte tzv. stály byt. A, takže občanstvo, doklad občanstve je pas. Český pas patrí, myslím, že šiestý alebo 7 na svete. To znamená, je dobré mať české občanstvo, lebo vám poskytuje veľké množstvo privilegií. A môžete cestovať do obrovského množstva krajín, neviem, či to je nejakých 180 alebo 170 krajín, kde sa môžete teraz dostať bez, bez potreby nejakých špeciálnych výz. A podstatne horší ako európsky pas je európsky trvalý pobyt. Pretože prakticky všetky povinnosti, ktoré momentálne máte, ako napríklad platenie, platenie zdravotných a sociálnych odvodov a tak ďalej, vyplývajú od vášho trvalého pobytu s tým, že máte, nejaký, ne, máte, máte tam aj daňovú rezidenciu. A to znamená, že a napríklad na Slovensku alebo v Čechách, keď máte nejaký príjem, tak automaticky z toho príjmu ako fyzická osoba musíte si platiť zdravotné poistenie, sociálne poistenie. A možno by som povedal to, že sa to volá zdravotné alebo sociálne poistenie, je taká etatistická manipulácia, pretože to nie je poistenie, to je zdravotná daň. Ano, pretože nezávisí to od vášho zdravotného stavu, ale závisí to od výšky vášho príjmu. Ja napríklad platím globálne zdravotné poistenie, to znamená od nejakej súkromnej firmy, a platím nejakých 140 eur mesačne, to si môžete vypočítať, koľko to je, neviem, 4000 korún mesačne, a okrem Spojených štátov mi to platí na celom svete. To znamená, že ja keď prídem do Č v Čechách do nemocnice, tak si všetko zaplatím v hotovosti, a zoberiem úč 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 účtenky od lekára, faktúry, oskenujem to, pošlom to do mojej globálnej zdravotnej poisťovne a oni mi to preplatia. Áno. A toto zdravotné poistenie je tak teda globálne, neplatí mi to v Spojených štátoch, keby som si doplatil dvakrát viac, tak mi to platí aj v Spojených štátoch. A začal som sa napríklad zamýšľať už len na takú jednoduchú vec, že keď si môžem otvoriť ako občan účet v akýkoľvek banke, môžem mať SIM kartu kdekoľvek na svete, tak prečo si musím to povinné zdravotné poistenie kupovať od slovenskej alebo českej firmy? Z akého titulu? Áno? No vyplýva to z toho, že tie zdravotné poisťovne majú oligopol v Českej republike, na Slovensku, v každej členskom štáte Európskej únie a jednoducho si vylobovali, že všetci ľudia, čo majú trvalý pobyt, tak si zo zákona musia platiť u povinné zdravotné poistenie. Prečo? Prečo? Prečo, keď ja požiadam globálne zdravotné poistenie, tak vy musíte byť klientami oligopolu zdravotných poisťovní v Čechách? Už len z toho titulu, že máte zdravotné poistenie. No, samozrejme, je to, je to nejaký status quo, ktorý si málo ľudí uvedomuje a málo ľudí si uvedomuje, že je možné z toho vyskočiť. Ano, že, že skutočne si môžete platiť globálne zdravotné poistenie, môžete sa vy, vykašľať na lokálne firmy. A, totiž, a keď začnete analyzovať globálny trh, tak prídete na to, že väčšinu poskytovateľov, napríklad v Českej republike, nedáva žiadny smysel aj podstatne, napríklad, typický príklad je firma. Ano, a ja, ja, mám niekoľko z historických dôvodov slovenských firiem, teda európskych firiem, a už si v živote žiadnu firmu v Európe nezaložím. Áno? Pretože to je extrémne drahá byrokratická záležitosť a viem si predstaviť kopec krajín, kde to založenie firiem je podstatne lacnejšie, jednoduchšie, existuje veľa krajín, kde dobrovoľné vie si účtovníctvo. Áno? Viete si predstaviť, že účtovníctvo si viete, viete len preto, že, že, že chcete, nie preto, že musíte. Hej? Veľmi jednoduchá vec. A keď si uvedomíte také možnosti, že vy vlastne môžete podnikať bez toho, aby ste si vedli účtovníctvo napríklad, aby ste platili vôbec nejaké dane, a pretože veľa krajín umožňuje podnikať, umožňuje, má, takzvanú tzv. taxáciu, to znamená, že keď si založíte napríklad panamskú firmu, a, tak keď vystavíte faktúry z panamskej firmy mimo vašim klientom, mimo panami, tak, tak automaticky neplatíte z toho žiadnu dan zo zisku. A Takže začal som uvažovať, akým spôsobom sa môžem decentralizovať do rôznych krajín, tak, aby to bolo najvýhodnejšie. A presuneme sa teda zahovoril som o občanstve, presuneme sa teraz k samotnému, samotnému trvalému pobytu. Takže z trvalého pobytu vám v Európskej únii prakticky vyplývajú len povinnosti. Okrem toho, že musíte platiť odvody, sociálne zdravotné odvody, máte kopec povinností, napríklad na Slovensku sme, máme povinnosť ščítavať sa, keď je ščítanie obyvateľstva keď bolo plošné, na Slovensku mali plošné testovanie covidu to vám tiež vyplývalo z trvalého pobytu. Kopec povinností, ktoré jednoducho nechcete. Hej, nechcete vôbec interagovať so samotným štátom. Chcete byť v Českej republike alebo na Slovensku turista, ktorý má len privileg a nemá žiadne, e, žiadne povinnosti. To som napríklad ja. Ano? A ja osobne v Európskej únii nemám trvalý pobyt, ani daňovú rezidenciu, ani nechcem. Ano? Ja mám trvalý pobyt v Paname a v Paraguaji, v krajinách, ktoré podporujú tzv. teritoriálnu taxáciu. Čo to znamená teritoriálna taxácia? Keď máte, platíte, keď ste daňový rezident tých krajín, ja som daňový rezident Paraguaja, som tam normálne zaregistrovaný na daňovom úrade, keď mám akýkoľvek príjem ako fyzická osoba mimo, mimo, krajiny, tak nielenže z toho neplatím dane, ale nemusím to ani deklarovať. Je to podstatne lepší model ako daňový model, ktorý je v Európskej únii, kedy vy máte povinnosť platiť dane z celosvetového príjmu. To znamená, predstavte si, že vy keď ste český daňový rezident, máte príjem od miestneho šamana v Papu Novej Gvineji, tak z toho musíte pekne zaplatiť odvody a dane českému finančáku. Ano? Pretože ešte pretože český daňový rezident, ktorý musí platiť, uh, platiť dane z celosvetového príjmu. Takže práve z tohto hľadiska teritoriálna taxácia, ako v Paname alebo v Paraguaji, je podstatne férovejšia. Dane teda ako také sú neférové, ale keď môžeme porovnávať rôzne daňové modely tak môžem povedať, že teritoriálna taxácia je, je férovejšia ako napríklad v Európskej únii. Ďalšia vec je taká, že v Paname, v Paraguaji si nemusím, pokým nie som zamestnanec, platiť žiadne odvody. Ano? A žiadne zdravotné odvody a tak ďalej. Keď si, chcem, keď, chci, keď si chcem platiť, môžem si ich platiť, ale nedáva mi to zmysel, pretože ja osobné sociálne poistenie pokladám za jednu veľkú nedobrovoľnú pyramidovú hru. To len tak, aby ste vedeli, že... Pýr... Čo je, dokonca si myslím, že sociálne poistenie, ktoré sa platí v Európskej únii, je horšie ako pyramidová hra, pretože, si, pretože ste do nej nutení a nemôžete si uh, dovoliť si, si to neplatiť, keď, keď tu máte napríklad príjem a rezidenciu. A, takže teraz som sa dostal k samotnému k samotnej trvalému popytu. A rezidencia, daňová rezidencia. Existuje taká magická hranica, na ktorej sa vlastne koncenzuálne štáty dohodli, že keď v nejakej krajine ste obvykle, je to 6 mesiacov, viac ako 183, 183, dní do roka, keď tam ste fyzicky v tej krajine, tak sa automaticky stávate daňový otrok tej krajiny. A je úplne jedno, kde inde máte daňovú rezidenciu, a je úplne jedno, kde máte občanstvo. To znamená, ja, ja som napríklad slovenský občan, ktorý má paraguajskú daňovú rezidenciu, paraguajský trvalý pobyt. Ale keby som v Českej republike bol viac ako 183 dní, tak automaticky český finančník prehlasí, že som ich daňový otrok a musím vlastne platiť dane z celosvetového príjmu. Preto som sa stal digitálny nomad a preto pokladám za podstatne morálnejšie cestovať full ja posledných 7 alebo 8 rokov cestujem nonstop, lebo som si vypočítal, že neustále sa presúvať, platiť si hotely a letenky, ma príde lacnejšie, ako keby som bol na jednom mieste, napríklad v Čechách a platil dane. Áno, je to zvláštne, ale je to tak. To znamená, a, tento a samozrejme, mne to príde podstatné, akože morálnejšie. Samozrejme, nie je to pre každého. Podotýkam, že, že ak budete argumentovať, že nie je to pre rodiny s deťmi, ja neustále stretávam rodiny s deťmi, ktoré, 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 ktoré vlastne cestujú, fútam, Tí deti vedia štyri jazyky a, a tie rodiny neplatia, tí ľudia pracujú a neplatia žiadne dane, pretože sa nikde nezdržiavajú viac ako, ako 6 mesiacov a súčasne majú daňovú rezidenciu v krajine s teritoriálnou taxáciou, ako napríklad Paraguay alebo, alebo Panama. Teraz sa pýtate, že kde podnikať? Uh, tak napadajú mi rovno dve krajiny, ktoré, kde je výhodnejšie podnikanie, uh, ako napríklad v Českej republike. Uh, jedna krajina je Panama. Panama je zaujímavá krajina tým, že väčšina štátu Európskej únie Panamu pokladá za daňový raj, ale nie je to Česká republika, lebo Česká republika má s Panamou podpísanú zmluvu o zabranení zdvojitého zdanenia. Takže vy, keď si založíte ako paragojecký daňový rezident panamskú firmu a panamskú firmu fakturujete českých klientov, tak nie len, tak, nie len to, že tí českí klienti si fakturu s Panami do nákladov, pretože Česká republika podpísala zmluvu o zabranení zdvojitého zdanenia, ale vy z toho ako panamská firma neplatíte žiadne dane a podobne, keď si ako paraguajský daňový rezident vlastník tej panamskej firmy vyplácate zísť, tak tiež neplatíte žiadne dane. Takže vo, finále, vo finále je to 0-0. Prípadne, keď chcete fakturovať iným európskym firmám, nemeckým, slovenským a tak ďalej, tak si založíte americkú firmu, tzv. USLC Disregarded Company. A keď tú firmu, firmu v Amerike budete vlastniť ako neamerický občan, ktorý striktne pracuje pre neamerických klientov, tak tam takto funguje potom tak, že daňová povinnosť tej americkej firmy sa transferuje na daňovú rezidenciu majiteľov tej firmy. Takže vy ako český občan, paraguajský daňový rezident, pokým vlastníte americkú firmu, ktorou podnikáte na európskom trhu, tak každá, každá vlastne európska firma si tú faktúru vieda do nákladov, pretože Spojené štáty podpísali zmluvu o zabraní zdvojitého zdanenia. A tá povinnosť platí dane tej americkej firmy, sa presúva na vašu daňovú rezidenciu v Paraguaji, ale keďže v Paraguaji je teritoriálna taxácia, tak príjmy, dividendy a príjmy z tej americkej firmy nie len, že nedaníte, ale nemusíte ich ani deklarovať. To je veľmi, veľmi zaujímavé. Samozrejme, aby, aby, ste si toto mohli dovoliť, tak nemôžete žiť v žiadnej krajine viac ako 183 dní, ale môžete sa rozhodnúť, či chcete byť daňoví otroci na jednom mieste. To je veľmi dôležitá vec. Hej. historický, historicky boli vždy slobodní ľudia, pretože si ich ten panovník nedokázal nikdy uzurpovať. Nože keď sa stále presúvate, tak, tak vás ten, tak vás ten panovník nedokáže proste doslova chytiť za gule a donútiť vás platiť nejaké dáne odvody, lebo sa neustále presúvate. A ten koncept digitálnych nomádov doteraz pretrval. Keď sa neustále presúvate a v žiadnej krajine nie ste dostatočne veľa času, tak tým pádom sa tam nestávate tí daňoví rezidenti a tým pádom si môžete využívať benefity tej, tej teritoriálnej taxácie. Späť k tým Spojeným štátom. Spojené štáty sú zaujímavé, zaujímavé tým, že je to najväčšie daňové peklo, pokým ste americký občan, pretože ste daňoví otroci a neviete sa toho nejako zdať, ale súčasne, pokým nie ste americký občan, tak Spojené štáty je najväčší daňový raj momentálne na svete. Takže keď ste neamerický občan, tak najväčší daňový raj, kde si môžete otvoriť firmu, sú momentálne Spojené štáty. Ano, vo Wyomingu, v Novom Mexiku, na Floride, kdekoľvek. A samozrejme v tomto prípade ale nemôžete podnikať pre americký trh. A výhoda tej americkej firmy je to, že v tom prípade, že keď ju vlastníte ako neamerický občan, pracujete výhradenie pre neamerický trh, tak tá firma de facto funguje len ako proxy. Ano, to znamená, že vy okrem vyplnenia nejakých jedného formuláru a koncom apríla nemáte žiadne povinnosti a celá tá daňová povinnosť tej americkej firmy sa transferuje vlastne na daňovú rezidenciu majiteľa tej firmy, čo ak, je, ak si panamský daňový rezident alebo paraguajský daňový rezident, tak si oslobodený od dane. Takže, čo by som chcel vlastne vysvetliť je to, že pokým sa vám páči, vás, teda pokým sa vám nepáči, a, súčasný status quo, to, že musíte platiť neuveriteľné zdravotné a sociálne odvody, to, že musíte platiť neuveriteľné dane, tak je možnosť vystúpiť. Tá možnosť vyzerá na prvý pohľad komplikovane, ale je to relatívne jednoduchý akože inicializačný setup. A, a potom stačí len prakticky len kontrolovať nejakú legislatívu a v princípe môžete byť podstatne slobodnejší, ako ste momentálne. Možno by som podotkol, že ešte by som podotkol uh, nejaké ďalšie aspekty toho globálneho, globálneho oportunizmu. Uh, ja napríklad mám v telefóne paraguajskú SIM kartu, keďže som paraguajský rezident, tak mám paraguajský paušal. v polke sveta mi platí dátový roaming, za ktorý platím v prepočte nejakých 500 korún. Mám tam 50 giga dát. Vychádza ma to cez, cez, môj dátový roaming paraguajského mobilného operátora, má to, má to, vychádza lacnejšie, ako by som si kúpil v Čekách českého mobilného operátora napríklad. To je jedna z vecí. Takže a, prípadne používam taký hongkongský projekt, ktorý sa, ktorý sa volá Pokefight, taký hotspot, ktorý funguje všade na svete, ktorý uh, umožňuje internet 1 GB za aj 3 doláre kdekoľvek na svete, aj v Srednej Afrike alebo kdekoľvek. Takže uh, treba si uvedomiť, že to, že ste v jednej krajine, neznamená vôbec, že je dobré, najlepšie používať služby nejakých lokálnych poskytovateľov, bank, mobilných operátorov a tak ďalej. Banky to je inak ďalšia taká veľmi zaujímavá vec my sme krypto ľudia, takže zvykneme hovoriť, že banky sú zlé alebo ešte horšie a celá situácia s bankami sa ešte zhoršuje, čo sa týka KYC, procesov, byrokracie a tak ďalej. Takže samozrejme ideálne je banky nepoužívať. Pokým dokážete robiť biznis bez bank, globálny biznis bez bank, tak sa vaše možnosti výrazne zvyšujú, pretože si môžete založiť firmu prakticky v hociakej krajine, a, pretože väčšinou nie je problém založiť offshore firmu, ale je problém založiť bankový účet tej offshore firme. Konkrétny prípad je Panama. Založiť panamskú firmu je úplne jednoduché, ale, ale panamský firmný účet otvoriť je prakticky nemožné. Áno. Je to extrémne komplikovaný proces. naposledy mi kamarát hovoril, že asi 19 krát v banke otváral, otváral to pol roka. Takže, takže otvoriť si firmný bankový účet v Paname je prakticky nemožné, ale pokým dostanete v krypte, tak môžete používať panamskú firmu a je to super. Takže vaše možnosti, offshore možnosti, kde si založiť firmu a kde používať sa, výrazne rozširujú, keď nebudete používať bankový účet. A môžete používať e, rôzne kryptokarty. Napríklad u nás e, pre našich rezidentov paraguajských e, veľmi populárny sú KSAPO kryptokarty, ktoré napríklad nefungujú už pre európskych rezidentov, ale môžete si poslať takúto bitcoinovú kartu do Paraguaja a tú kartu môžete kde, kdekoľvek platiť, môžete nastaviť svoju paraguajskú daňovú rezidenciu. Čo je veľmi praktické, pretože vy keď sa zaregistrujete na Binance alebo Xapo ako paraguajskí e, daňoví rezidenti, tak akékoľvek informácie sú posielané do paraguajský finančný úrad, ktorý to vyhodnotí ako príjem zo zahraničia a rovno to do koša. Hej. Na rozdiel od toho, keď Binance pošle informácie na český finančák, ktorý to do koša určite nezahodí. No Takže toto je, veľmi si, toto je veľmi dôležité si uvedomiť. Podobne treba si uvedomiť, že väčšina krajín podpísala CRS, alebo Common Reporting Standard. To znamená, že zaviazali, si, zaviazali sa automatizovane si vymieňať informácie o svojich daňových rezidentov. Takže vy keď si otvoríte bankový účet v Paname napríklad, alebo, alebo v Revolúte v Estonsku, alebo v Lotisku, alebo kdekoľvek inde, tak všetky tie krajiny podpísali CRS. To znamená, že automaticky na konci roka vášmu finančaku, kde máte daňovú rezidenciu, nareportujú informácie o tom, že tam máte bankový účet, zostatok, prípadne nejaké ďalšie informácie. Preto ak chcete použiť bankový účet a rešpektujete, alebo chcete, chcete viac súkromia, tak je dobré analyzovať, ktoré krajiny nepodpísali CRS a automaticky nereportujú informácie o vás iným krajinám. Jedna z takých krajín je Paraguaj. Keď si otvoríte bankový účet v Paraguaji, tak eh, paraguajské banky to nikam neposielajú. Uh, ďalšia taká krajina je Gruzinsko, kde ten internet bank, banking na veľmi vysokej úrovni, máte bankový účet automaticky v dolároch, v eurách, v librách, v miestnych gruzinských lári. A tiež tieto, gruzinské banky tiež tieto informácie nikam neposielajú. Gruzinsko je veľmi kryptofriendly, je tam 0% na krypto. Banky sú kryptofriendly, všetky, väčšina bank sú antikryptofriendly, ale gru gruzinské banky sú kryptofriendly. Takže keď chcete kryptofriendly uh, crypto friendly bankový účet, tak určite si otvorte účet v Gruzinsku, TBC Bank alebo Bank of Georgia. A môžete sa zaregistrovať na najväčšej gruzinskej burze, ktorá sa volá Kryptal. A mení si tam obnosy, posiela si to na účet plat, používa to bez toho, aby ste mali nejaké, nejaké, vážne obavy z nejakého, nejakého reportingu. Tým nechcem povedať, že by ste nemali platiť dane určite. Keď ste daňoví rezidenti Českej republiky, tak by ste si mali byť vedomi toho, že vy musíte priznávať akékoľvek vaše svetové príjmy aj na bankových účtoch, o ktorých sa ten finančník nemá ako dozvedieť. Hej? To znamená, že vy máte povinnosť nahlasiť akékoľvek vaše svetové príjmy finančne ako podobne, ako máte povinnosť mu nahlasiť hotovostné operácie, ktoré príjmate. Takže toto je veľmi dôležité, dôležité si udomiť. Ako Môžeme sa pustiť na tie otázky? Hej. Proč myslí, že valná väčšina ľudí berie dane, branú povinnosť a ostatní absurdity za samozrejmosť? Osobne si myslím, že ľudia sú tomu tak naučení, indoktrinovaní, že sa nad tým nedokážu ani poriadne zamyslieť. Prečo no, berieme ak tieto povinnú školskú dochádzku, branú eh, povinnosť ako Ja si myslím, že väčšina ľudí to akceptuje preto, teda väčšina ľudí si myslí, že to je samozrejme preto, lebo to akceptuje a nezbúri sa, ako som sa zbúril ja. Áno, To znamená, ja som si povedal, že toto nie je normálne, toto jednoducho nechcem robiť a hľadal som alternatívy, ako z toho výjsť. pekný prípad je napríklad povinná školská dochádzka. Na Slovensku, na Slovensku máme, v Čekách možný homeschooling, ale na Slovensku nie je možný homeschooling, respektíve je to extrémne komplikované, musíte mať pedagogické vzdelanie a tak ďalej. A takže veľa slovenských rodičov dáva svoje deti napríklad na české školy, teda prihlasuje na české škole a potom ich homeschooluje, to je taký akože hack. Ale napríklad, toto je krásna ukážka, že braná povinnosť na Slovensku je zviazaná, teda povinná školská dochádzka je zviazaná s trvalým pobytom, takže keď sa, keď si zbavi, keď sa zbavíte trvalého pobytu, pobytu svojej deti, tak nemusíte ich dávať do školy. Áno, to je tiež taká, taká vec. Ako byť oportunista, keď mám tri deti plus manželku? Dá sa to. Stretá vám veľa ľudí na cestách, ktorí sú presne tento prípad. Čo to znamená? a manželke vybavíte rezidenciu v Paraguaji, a my vybavíme rezidencie kompletne pre celé rodiny aj s deťmi, zrušíte im a zrušíte rezidenciu v Čechách alebo na Slovensku a môžete sa rozhodnúť, či vaši deti budete homeschoolovať alebo ich dáte do súkromných škôl a jednoducho nejaký, nejaký riaditeľ, ako samozrejme je to finančne náročnejšia operácia, keď chcete, keď chcete využívať benefity sociálneho štátu a štátneho školstva, tak asi asi um, vlastne tento globálny opt-out nie je pre vás, ale pokiaľ ste ochotní za všetko platiť, tak dokážete mať podstatne viac svobody. A dokonca do toho paragója sa ťahujú skutočne že celé rodiny, celé rodiny. A, a hľadajú tam výborné školy pre, pre svoje deti, takže už je, to, už je to v praxi. A veľakrát si ten otec najskôr ide vybaviť ten trvalý pobyt a potom, že tu je vlastne dobré, tu je vlastne lacno, je tam celkom bezpečne, tak tam zoberie celú rodinu a všetko ostatné sa prispôsobí alebo cestujú tiež no. v Prague fungujú nemecké stredné základné školy, talianské, americké, môžete si vybrať, aké, akú školu chcete napríklad. A nehovor, alebo, alebo to dieťa môžete homeschoolovať, môžete sa dobrovoľne rozhodnúť. A, takže... Ako to máš s pasom? To je tá otázka, aký je rozdiel vlastne aj medzi občianským a pasom. To si asi ja vysvetľoval. A ako to máš ty s pasom? Ja mám, ja mám dva slovenské pasy. Vy ako české občania môžete mať tri české pasy. Keď veľa cestujete, tak vám odporúčam určite si vybaviť minimálne dva alebo tri pasy. A je ťažké získať občanstvo iného štátu. Možno by som skúsil vysvetliť, ako sa to dá. A najjednoduchší spôsob, ako to... A buď si to kúpite občanstvo ale stojí od 150-200 tisíc dolárov vyššie. Ja som robil teraz nedávno analýzu občanstiev neeurópskych štátov a najlepšie vychádzalo, čo sa týka množstva krajín, ktoré môžete navštíviť, občanstvo Sanky Kitts and Nevis. A čo sa týka európskych štátov, ktorých občanstvo si môžete kúpiť, tak, tak je to Španielsko a Malta. Lenže španielský pás alebo španielské občanstvo sa dá kúpiť za pol milióna eur a malcky za 600 alebo 700 tisíc eur. Aby ste boli v obraze, že to sú srašiteľné pálky, áno, to je 15 miliónov českých korún, alebo koľko, že, že je to drahé. Takže, získať, takže môžete si kúpiť občanstvo, keď máte peniaze, a cez tzv. golden visa, alebo cez nejaké investorské, e, investičné projekty. A potom existuje taký, taký že hackerský spôsob, ako získať naj, najjednoduchší pás cez proces, klasický proces naturalizácie, Momentálne na, najdôležší proces je v Brazílii. Prídete do Brazílie a porodíte tam dieťa, je buď s vašou českou alebo brazilskou manželkou, nemusí byť ani manželka, je to jedno. A to dieťa, ktoré sa narodí v tej Brazílii, tak automaticky získa brazilské občanstvo, lebo tam funguje ten princíp citizenship by soil, takže má brazilské občanstvo. A vy ako český občan, a môžete behom jedného roka, ako žijete, v tej, musíte tam žiť v jeden rok v Brazílii, požiadať v rámci toho naturalizačného procesu, ako, ako, ako vlastne rodič brazilského dieťaťa, o občanstvo a pokým prejdete, a, spravíte nejakú skúšku z portugalštiny, ktorá je myslím také celkom základná, tak po tom roku získavate a, brazilské občanstvo. A čo viem, tak v tej Brazílii je to najjednoduchšie, že po tom roku sa už to dá získať. A... Vo všeobecnosti platí pravidlo čím viac občanských a čím viac pasov, tým lepšie, z výnimkou amerického občanstva, z ktorého vám vyplýva daňové otrodstvo. Takže či, keď budete mať možnosť vlastne vybaviť si nejaký pas kvôli tomu, alebo občanstvo na, na základe toho, že nejaký váš rodič sa niekde, alebo prarodič sa niekde narodil, určite chodte do toho. To znamená, čím viac pasov, tak tým máte väčšiu slobodu pohybu napríklad. Je to ako keď zbierate Pokémonov, tak môžete zbierať kartičky. Podľa mňa sa môže stať, že nejaký váš štát revokuje váš pas a pokým nemáte iný pas iného štátu, tak vás rovno deportujú naspäť. Keď, keď, keď budete z niečo podozriví alebo budete mať nejaké problémy, tak čím viac pasov máte, tým lepšie. Ano? Ale hovorím, je to drahá a pyrokraticky náročná záležitosť. Takže, takže ja si určite chcem vybaviť pas druhý, ale ako hovorím, je to otázka 200-250 tisíc dolárov ďalších a ja momentálne mám iné priority ako 4 milióna dolárov investovať a uh, do do do, do pasu Sanky za nejvýznamný. Väčšinou tie pasy, tie iné občianstva majú rôzni politici, ktorí do toho vedia investovať. Čo vlastne Pali na Liberation Travel urobil veľmi zaujímavé je, že on ako keby nejakým spôsobom, že zdemokratizoval prístup k iným rezi, k rezidenciám a v podstate aj k pasom v úplne low-budgetovej verzii. To je na tom celom projekte úplne najzaujímavejšie. A zrazu, že mali strední podnikatelia idú uvažovať úplne inak. A v minulosti si to mohli do, dovoliť len nejakí e, výstrední politici, ktorí robili prúsery. Takže to Možno by, by som po, rozdiel... podotkol, že paragujeskú rezidenciu u nás e, majú ľudia, ktorí, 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 pracovali ako roznašači jedla v, práskom praskom bolte. Alebo skladníci. <súr> takže, akože, takže, argumentovať, že si to neviem dovoliť, neberiem. Ano? Že keď si to vedia proste, akože kuriéri bol tu dovoliť, tak si to vie dovoliť akože fakt hocikto, podľa mňa. Uh, ďalšia uh, otázka? Táto na, najvyššie je, tak môžeš to opraviť, alebo ako tak, ak to zhrniem, občianstvo Panama, cena aká je, firma USA, aká je cena a zdravotné poistenie pre celý svet, aká je cena uh, na mesiac. Ešte raz, zrejme tu dochádza k uh, máte na mysli trvalý pobyt alebo rezidenciu, pretože získať panamské občianstvo je veľmi ťažké, musíte tam mať trvalý pobyt veľa robkov, musíte prejsť naturalizáciou, uh, musíte tam reálne žiť, a Panama, podobne v Paraguaj, nepodporuje dvojité občanstvo. Z Talianska talianská a španielská, takže keby ste získali panamské občanstvo, tak sa zbavujte českého, čo je nezmysel, pretože český pás je lepšie ako panamský. Ano? takže asi otázka bola, otázka bola na panamskú rezidenciu. Panamská rezidencia áno, Dá sa získať, tie podmienky sú komplikovanejšie ako v Paragoji. Na získanie paramského panam, trvalého pobytu momentálne buď si musíte kúpiť nehnuteľnosť za minimálne 200 tisíc dolárov. A to paramskú si... nehnuteľnosť nechcete? Paramskú nehnuteľnosť v nechcete, tá kvalita je celkom nízka, závisí teda od nehnuteľnosti. A, a druhá možnosť, ako získať paramskú rezidenciu, s vám dokážeme pomôcť, je, že musíte byť dva roky zamestnaní v reálnej paramskej firme, a platiť odvody dane a po tých dvoch rokoch potom môžete žiadať o paramský trvalý pobyt. A to tiež nechcete. Takže, takže dá sa to. A aká tam bola ešte, v tej otázke boli ešte nejaké ďalšie... Ešte abyci. potom zdravotné poistenie. Zdravotné poistenie... A firma. A zdravotné poistenie, to znamená, rezidencia v Paname je dobrá, je to byrokratický proces, ale dá sa zvládnuť. A zdravotné poistenie používam... Ja každý rok som menil zdravotné poistenie, pretože som využíval to, že som nový zákazník a každá firma dala 10% zľavu, takže ja som akože oportunisticky... Každý rok menil globálne zdravotné poistenie. Teraz som už dva roky poistený v americkej globálnej zdravotnej poisťovni, ktorá sa volá William Russell. A v princípe ja robím výberové konanie ku koncu roka. To znamená, koncom roka oslovím 5 alebo 10 z globálnych zdravotných poistení, poviem im, že aký mám vek, aké mám problémy a požiadam ich o cenovú ponuku, oni mi spravia ponuku na, na celý rok a vyberiem si tú najvýhodnejšiu, najlastnejšiu alebo proste najlepšiu ponuku a tam sa poistím. Ja momentálne platím 140 eur na mesiac. Presne tak. A ešte by som podotkol, že to zdravotné poistenie pozostáva z dvoch častí, tzv. inpatient a outpatient. Inpatient je to časť toho zdravotného poistenia, ktorý vám pokrýva všetky náklady spojené s bezprostrednou hospitalizáciou v nemocnici. To, to, si potrebujem platiť. Hej? To znamená, že ja si platím len inpatient čas toho poistenia, to znamená, že keď sa mi čokoľvek stane, tak mi to všetko preplatia. Tam je limit, ja neviem, 3 alebo 5 miliónov eur ročne. Že ten, akože ten poistný limit, po, po, limit, je veľmi, vysoký. Druhá časť je outpatient toho poistenia a to je poistenie, čas poistenia, ktoré vám prepláca jednorazové návštevy tej nemocnice a rôzne nejaké rengeny alebo také veci, že idete na nejakú prehliadku si dať a to si neplatím. A prečo si to neplatím? Neplatím si to preto, lebo využívam výhody zdravotného turizmu. Áno? To znamená, že chodím do Bankoku a teraz som bol v Bankoku na, na vlastne kompletnej zdravotnej prehliadke. A v živote som nič podobné nezažil. Bola to zážitková, zážitková turistika. A skúsim to popísať. Prišiel som do tej nemocnice. Najskôr som sa tam snažil objednať na termín, tak som tam zavolal a hovorím, že dobrý deň, že chcel by som, že kompletnú prehľadku celého tela a že by som sa chcel objednať na termín. A oni povedali, že, že u nás sa neobjednáva, že ako sa neobjednáva. A no, že ak prídete a hneď vás všetko vybavíme. No to bol pre mňa že veľký šok. Takže som tam prišiel, zaregistroval som sa, zaplatil som 450 eur, alebo 500 dolárov vlastne za všetko. A dostal som, dostal som takú, prezlikol som sa do nejakého kimona, dostal som nejaký QR kód, ktorým som si otváral všetky dvere v nemocnici, vyfasoval som vlastnú sestričku a s tou sestričkou som chodil vlastne po všetkých, všetkých, tých kontrolách, asi 20 alebo 30 kontrol to bolo. A na konci, keď, keď, to celé skončilo, samozrejme, všetci boli ranejky, kávička. Keď vám urobia krvné testy, tak vám potom dajú ranejky, áno. už môžete. Samozrejme, výsledok som sa dozvedel okamžite, ano, vytlačili asi pol kila dokumentov, a dali mi v tom aj CD, kde to bolo proste uložené. To neviem, na čo mi je, ale mám CD z môjho zdravotného stavu. A keď to celé skončilo, tak mi tam predpísali nejaké lieky a sestrička prišla dole, odviedla ma do Starbucksu, tam som si dal kokosový flat white a sestrička, som, a sestrička mi povedala, že idem za vás vystať frontu v lekárni na lieky, a som povedal, dobre. A ja som si vypil flat white a on mi zatiaľ doniesel lieky. Takže takto vyzerá zdravotný turizmus v Bankoku. V Kuala Lumpur je to veľmi podobné. A, takže tým chcem povedať, že, že, ten, že existujú štáty, kde nemusíte čakať a, na žiadne prehliadky. A väčší, neviem, ako to funguje s, trasma, s transplantáciou srdca, či sa tam tiež nečaká. A aj túto prehliadku ti a, zaplatila tvoja zdravotná poisťovňa? A toto ne? mi nezaplatila zdravotná poisťovňa. Ona by mi to zaplatila, keby som si platil ten outpatient to poistenie, mm -hmm. ale pri tej sume tých 500 dolárov za rok, čo si dávam každý rok takéto zdravotné, takúto zdravotnú prehľadku, sa mi to neoplatí finančne, áno? lebo by som platil možno 700 alebo 800 eur navyše, ale keby som si to platil, tú outpatient čas, tak mi preplatia aj tú preventívnu ale napríklad na Slovensku je zdravotné poistenie minimálne 80 eur a to už je celkom, a to platí iba na Slovensku, kde máme fakt extrémne plesnivé nemocnice, takže to už len stačí zmena uvažovania a máte, že celosvetové zdravotné poistenie za trošičku vyššiu cenu s e, o dosť lepším štandardom. A my sme pobehali aj tie nemocnice v Paname, v Mexico City, v Paraguaji a rôzne a je to, je to tam že veľmi krásne a dostupné akože pre nás. Akože pre tých miestnych asi nie, ale pre nás je to ceca dostupné. Možno by ste mali vedieť takú vec, že, že existuje, existujú krajiny, kde nemusíte čakať no, na drvivú väčšinu tých zdravotníckých úkonov. Takže keď máte nejaký problém, nebude dostanete rakovinu alebo niečo podobné a dajú vám termín o mesiac, o dva mesiace, tak kašlite na to, kúpte si priamy let do Bangkoku, neviem, či z Prahy, ale z Viedne je Austrian Airlines priamo lieta do Bangkoku, takže večer nastúpite, Tie nemocnice fungujú tak, že vám priamo zaplatia taxík. To znamená, že vy ráno priletíte do Bankoku na letisko, vyzdvihne vás uh, nemocničný taxík a rovno vás odvezie na operačný sál. Áno, sú tam, sú tam sú, majú, majú, uh, bankovské nemocnice patria, je tam jedna alebo dve nemocnice, ktoré sú v top 200 najlepších nemocnic na svete. Nie je tam žiadna česká ani slovenská nemocnica, v tom zozname napríklad. Takže skutočne kašlite na český alebo slovenský zdravotný systém, pokým máte čakať. Ja nehovorím, že ten zdravotný systém tu je zlý, ale hovorím, že najväčší problém je to čakanie. To je ten výsledok toho socializmu, toho českého zdravotného alebo európskeho zdravotného systému. Nečakajte, príleďte do banku, ako všetko si vyriešte a na druhý deň lete, lete náspäť napríklad. Takže Koľko krajín treba striedať? No, striedať na čo? Ano, na to, aby ste neboli daňový rezident. No, v Čechách je to podstatne komplikovanejšie, lebo v Čechách na to, aby ste neboli daňový rezident, tak nielen, že a, nemôžete žiť väčšinu času v Čechách, ale nemali by ste mať tzv. stály byt. A stály byt znamená, že by ste nemali mať v Čechách žiadne miesto, kde sa môžete vracať. To znamená, že keď v Čechách vlastníte viacero nehnuteľností, čo môžete, a nechcete tam mať daňovú rezidenciu, tak tie nehnuteľnosti by, by museli, by mali byť trvale prenajaté. Ano, pokiaľ máte v Čechách stály byt, kde sa môžete vracať, tak, tak, tak vám učia, môžu učiť danivú rezidenciu v Čechách. Takže to je akože problém. Mo, a... Môže štát zistiť, kde, ako dlho sa nachádzam, pokud napríklad necestujem letecky, neplatím kartou a podobne? No, s, tou, s, s tým rátaním tých dní, že či, či ste v 183 dní v krajine a podobne, ako sa to stalo v Šakira napríklad nedávno. To sa stalo však, neviem či ten prípad hovorím, ale Šakira je kolumbijská občanka, ktorá má trvalý pobyt a daňovú rezidenciu na Bermudách, čo je dobré, lebo tam sú akože milové dané. Ale problém je taký, že ona sa zamilovala do nejakého španiela z Barcelony a prišla za ním do Barcelony a bola tam viac ako 183 dní a nejakí, proste ľudia z daňového úradu na to prišli, na základe Instagram postov a na základe platobných karier a podobných vecí a víru povedali, že musí zaplatiť 10 alebo 15 miliónov na k španielskému štátu. Hej, takže treba si na to dávať špeciálne pozor a v Španielsku je ten finanč, funguje finanč tak tak, že, že ten, ten, úradník, ktorý vás ako celebritu prichytí na, pri, pri neplatení daní, tak dostáva percento z tých vašich daní, takže nejakých vrodí možno 8 milión dolárov alebo euro za to, že vám, že vám dokázal daňovú rezidenciu v Španielsku. Ale Šakira to vyhrala a to takým spôsobom, že ona, keď sa rozišla uh, s tým, uh, s tým frajerom, ona sa rozišla s ním asi pred pol rokom, tak spravila o tom celosvetový najväčší hit. A ten hit, ktorý spravila, je zarobil viac peňazí ako tá pokuta tomu španielskému štátu. Yes. Ja ešte by som dala dve posledné otázky a to je uh, jasné. Uh, ešte by som sa spýtala, spomínal si gruzínske ba bankové účty, mnoho ľudí, čo tu používa kryptomeny, tak máme tie gruzínske účty. Uh, keď krajina napríklad Gruzínsko nepodpíše CRS, uh, bude reportovať históriu alebo ako, ako, ako to vyzerá? To je, veľmi dobrá otázka a to je veľmi dobrá otázka. Podľa nejakých našich inter interných zdrojov by to tak nemalo byť, lebo retrospektívne zákony by sa nemali uplatňovať. To je vec totalitných krajín, retrospektívne uplatňovanie uplatňovanie zákonov. Takže zatiaľ to podľa mňa nikto v tom Gruzinsku nevie, pretože žiadne, žiadne, žiadne enforsovanie CRS tam nenastalo. A je veľmi pravdepodobné, že ten termín september 2024, kedy Gruzinsko má podpísať CRS, sa, sa posunie ešte viac do budúcnosti. A posledná Takže... otázka. Nepodozrievajú ťa niekedy ako teroristu, keď máš toľko pasov? No, ja mám hlavne veľa rezidenčných kartičiek. Ja mám teda rezidenčnú kartičku, teda občanský preukaz z Panamy, občanský preukaz z Paraguaja a teraz mám dokonca aj občanský preukaz rezidenciu Palau, to je taký ostrov niekde v Tichomorí. A e, priznal som sa, že mal, mal som takú situáciu, na to si spomínaš, že keď ma zastavil slovenský policajt a ukázal som mu, a, ukázal, alebo český policajt, ukázal som mu paraguajský vodičák a panamský občanský a slovenský pás. Uh, tak si akože reálne myslel, že som nejaký mafián. A obvykle tí policajti to nevedia nejakým spôsobom sprocesovať, takže pokým nespáchate nejaký závažný trestný čin, tak uh, vás moc neriešia, pretože je to akože pre nich nesprocesovateľné z tohto hľadiska. Ale pokým máte všetky tie dokumenty legálne, tak nevidím tam nejaký akože veľký problém. Ja som si všimol ešte jednu otázku, na ktorú by som rád za, uh, zareagoval. Že, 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 že kto by platil na túto štátnu univerzitu, keby všetci ne, nikto neplatil dane? No nebola by štátna univerzita, bola, bola, bola by súkromná univerzita. Podotýkam, že najlepšie univerzity na svete, ako MIT sú kompletne, kompletne súkromné. A takže... nie tie súkromné univerzity na Slovensku, v Skalici a podobne. Tie majú zlú reputáciu, ne, ale svetovo, svetovo sú Existujú dobre. Existujú špičkové súkromné univerzity. Nevidím dôvod, prečo by na to pod rozbou násilia mali prispievať daní poplatníci. Koľko krajín máš precestovať? Ťažko povedať, ale myslím, že to sa to blíži do stovky. V Latinskej Amerike, okrem Venezuely a Nikaraguji. Všetky krajiny v a do, Európe... A do Severnej Korei a do Eritreji nepôjdeš, dúfam, áno, takže... Áno, áno. V Európe všetky krajiny, v Amerike tiež všetky krajiny, okrem teda a Venezueli. V Afriku, tu by som chcel preskúmať viac. V Ázii som teraz preskúmal akože veľa, takmer všetky krajiny juhovýchodnej Ázie. Ťažko povedať, no, neviem. A mne sa to cestovanie páči práve preto, lebo vždy, keď niekde prídem, tak sa snažím ako globálny oportunista zistiť to najlepšie, čo v tej krajine je a ako by sa to dalo využiť napríklad pre Čechov a Slovákov nejakým zajímavým spôsobom. Uh, preto sa mi napríklad páči tá juhovýchodná Ázia, že ten zdravotný turizmus tam fakt funguje a je to super. Hej, že... uh, ja som tam bol vlastne minulý rok uh, tiež na nejakej, nejakej kožnej operácii a bol to pre mňa taký... Uh, to, to bolo na trošku inej nemocnici, ako som bol tento rok. Prišiel som do nemocnice v Bankoku, povedal som, že budem dva týždne v Bankoku, či mi vedia dať nejaký termín na tú operáciu. A oni mi povedali, že tak spravím nejaké základné kontroly, tak mi pol, pol hodiny robili kontroly, krvné testy, tlak, všetko. A potom mi povedali, že o hodinu na operačnom sále. som, že čo? A o hodinu som bol na operačnom stále, kde ma umrtvili, spravili operáciu a o ďalšiu hodinu som zaplatil káto čo som preč. Aj. Takže tomto funguje fakt ako v supermarkete. To si neviete predstaviť. Akože e, ak, ak máte skúsenosti z Českého zdravotníctva a slovenského, že niečo môže fungovať takto. Že hneď vlastne. Takže, e, takže skutočne strašne veľa vecí, na ktoré ste zvyknutí a ktoré vám prídu normálne. Zdravotníctvo, odvody, dane... Vôbec to tak nemusí byť, môže to byť úplne inak a budete... A jediná, jediná, vec, ktoré, jediná vec, na ktorú budete lutovať, keď sa stanete globálny oportunista, je to, že ste to nespravili už dávno. Dámy a pánové, Pavol Lupták. Ďakujem.